Ja som Marek, pochádzam z Ružomberka, z Liptova a v Poľsku žijeme od februára minulého roka. A ja som Dorota, som rodená Polka a vrátila som sa do Poľska razem s Marekom. Stretli sme sa 15 rokov, pred 15 rokmi v Anglicku. V Anglicku sme spolu žili 4 roky. Potom sme sa rozhodli presťahovať sa na Slovensko a po 4 rokoch na Slovensku sme znovu zmenili krajinu, zmenili sme ju na Dánsko a v Dánsku sme bývali 7 rokov a posledný rok sme vlastne tu v Poľsku. Čiže pre Dorotu je to návrat do Poľska a pre mňa je to nový štát. Nová krajina. Povedzte mi, ktorá krajina podľa vás je lepšia na život, je zaujímavejšia? Dánsko, Anglicko, Slovensko aj Poľsko? Ktorá krajina? Vybrali by sme asi objektívne Dánsko, pretože sme tam krásnych 7 rokov. Krajina je čo sa týka sociálneho zabezpečenia, bezpečnosti, dôvery medzi ľuďmi spoločnosti je na neskutočne vysokej úrovni, bavíme sa o Škandinávii, čiže naozaj ten život tam bol fantastický. Čiže Dánsko by sme asi vybrali ako takú najlepšiu krajinu na život, ale musíme tiež povedať, že čo sa týka Poľska, hlavne Krakova, veľmi sme tu spokojní. Čiže my sme tu od prvého dňa sa tu cítime ako doma, sú tu neskutočné možnosti pre nás, ako môžeme tráviť voľný čas. Je veľmi veľa dôvodov, prečo práve Krakov. Jednak je to blízko do Ružomberka na Slovensko, je to blízko aj do rodinnej rodine a keď vlastne počas toho, ako sme boli v Dánsku, keď sme sa dozvedeli, že budeme traja, tak zrazu nám nestačilo byť na Slovensku len 2-krát do roka a vidieť starých rodičov v podstate tak málo. Chceli sme byť bližšie, chceli sme byť bližšie rodine, známym kamarátom a mne sa podarilo presvedčiť môjho šéfa, pracoval som v Dánsku pre americkú firmu a podarilo sa mi presvedčiť môjho šéfa, aby sme otvorili kanceláriu práve tu v Krakove. Tak sme teda tu, je tu letisko veľmi blízko tiež, kde môžeme, veľmi radi často cestujeme, takže máme to blízko všade do Európy. Myslím si, že sme dosť podobní, ale z mojego hľadiska Slováci mi pripadajú viac takí plnejší emócií, čo sa mi páči. Ja si myslím, že z kultúrneho hľadiska sme si veľmi blízki, dokonca by som povedal, že možno bližšie ako sme s Čechmi. Máme podobné náboženstvo, podobné hodnoty, takže ja vlastne ten rozdiel už ani teraz nevnímam po tých rokoch môjho kontaktu s Poliakmi. Vnímam to proste, že je to keby len iný región Slovenska. Malopolsko určite pripomína Slovensko, hlavne tie regióny, odkiaľ pochádzam ja, teda Liptov, Orava. Čiže naozaj o to viac sa tu cítim ako doma. Možno už trochu menej pripomína tie regióny, odkiaľ si ty v Poľsku, ale naozaj má so Slovenskom veľmi veľa spoločné. Aj tie tradície, aj tá kultúra, aj kuchyňa je veľmi podobná. Z vlastnej skúsenosti viem, že Slováci si vnímajú nás Poliakov ako veľmi zaradných ľudí, ktorí všetko vyriešia, všetko predajú. Čo nemyslím si, že to sa týka že to platí ku každému, ale no, veľa Poliakov takých je, ale určite nie všetci. Ja si myslím, že Poliaci nás až tak veľmi nepoznajú, skôr sú takí zvedaví, neviem, či nejaké úplne stereotypy existujú. Veľmi sú zvedaví samozrejme a pravidelne sa Slováci umiestňujú v Poľsku v prieskumoch top 3 najobľúbenejších národností alebo národov. Čiže ja som sa nikdy v živote prakticky nestretol so žiadnou s nejakou negatívnou reakciou tým, že som Slovák. Skôr sú ľudia zvedaví, chcú vedieť viacej o tej krajine, poznajú skôr možnosť dovoleniek, lyžovačiek a tak. A veľmi sú takí, že by chceli sa dozvedieť viac a zvedaví. Predovšetkým si myslím tým, že je to susedný štát. A tým, že väčšinou cestuje sa do teplých krajín a o Slovákach vieme, že to je náš sused. Nevieme presne, akí sú, len počujeme tým, že ja napríklad pochádzam nie z prihraničných oblastí, tak
určite som toľko nevedela o Slovákoch, čo teraz už som sa dozvedela, samozrejme. Ale vidím tiež na osobách, jak ideme ku mne, ako sú ľudia presne zvedaví na tú kultúru, na ľudí, na proste spôsob správania, či majú, porovnujú si, že čo majú podobné, čo majú úplne iné a čudujú sa, že fakt veci, bežné veci sú takmer také isté. A rýchlo si sa naučila slovenčinu? No, prvé 3 mesiace boli veľmi ťažké, ale mala som dobrého učiteľa, veľmi striktného a podarilo sa. Výsledok je presne takýto. No to je veľmi zaujímavá kapitola. Máme veľmi vtipnú príhodu ešte, keď sme spolu začali chodiť, začali sme spolu bývať a fungovať. Tak, Jedna z našich prvých hádok bola ohľadom slovíčka čerstvý. Lebo ja som vyhodila čerstvý chleba. A Marek sa vrátil, nech sa páči. A zistil som, že chleba nie je, pýtam sa, že kde je chlieb. Moja priateľka mi vtedy priateľka povedala, že ho vyhodila, lebo bol čerstvý, na čo ja som nevedel, že či mám zavolať na psychiatriu, alebo či mám rovno ujsť. A chvíľku to trvalo, naťahovali sme sa, on natvrdil, že však vyhodil som ho presne preto, že bol čerstvý. Ja som tvrdil, že čerstvý chleb by sa nemal vyhadzovať. U nás na Slovensku sme radi za čerstvý chlieb. A trvalo nám to celkom dlhú chvíľku, kým sme zistili, Kým sme sa zastavili a sme si začali vysvetľovať, čo znamená čerstvý v danom štáte. A zistili sme, že u vás čerstvý sa naozaj vyhadzuje, lebo už nie je použiteľný. Milujem poľské slovíčko dždžovnica, že ste schopní dať 2 dž za sebou v jednom slove, lebo tiež mám zaujímavú historku, už relatívne si myslím, že tá moja poľština je na solidnej úrovni, ale stále ma vie niečo prekvapiť. Bol som u doktora na takej preventívnej prehliadke a boli sme dohodnutí, že nejaký čas predtým nemám jesť vôbec žiadne jedlo a tak ďalej, čiže som tam prišiel bez toho, aby som jedol a pani doktorka sa ma pýta, že či som naččo. Ja som vôbec nerozumel, že naččo ako naččo, no nie som naččo, som normálne neviem naččo. A znovu hodnú chvíľku trvalo, keď sme pochopili, že čo vlastne chce, že naččo, či pán je naččo. A ja som hovoril, že nie som naččo, ale mal by som byť naččo. A potom sa ma vlastne pýta, že či som jedol. A hovorím, že nie, no dohodím sa, že nemám jesť. Áno, tak pán je naččo. A naččo je vlastne nalačno. Čiže znovu 2 čo za sebou, naččo. Niektoré slova sú naozaj veľmi zaujímavé. A povedzte mi teraz, či je ťažko vychovať dieťa, ktoré môže byť dvojazyčné? No kladieme si tú istú otázku. Zatiaľ pokúšame sa rozprávať len v slovenčine doma, lebo vychodíme z toho, že v škôlke rozpráva sa v poľštine. A ona v škôlke a v ďalších štádiách edukácií naučí sa tú poľštinu a my musíme tlačiť na ňu, aby udržiavať tú slovenčinu pri živote. Aby sa vedela dohovoriť s druhou stranou rodiny. Jasné. A keď idete na Slovensko, tak ľudská nemá žiadne problémy sa dohovoriť? No, vidíme na nej, že mixuje slovíčka, poľské a slovenské. Ale tiež vidno na nej, že si to opakuje a zopakuje si slova, ktoré na ňom takto používa alebo snaží sa rozprávať. A vidno, že zatiaľ to zvláda horšie, má to babička, keď musí rozmýšľať, že čo to práve to dieťa povedalo. Ako je s priezviskom? Lebo ty si Poľka, ty si Slovák a ľudská, aké bude mať priezvisko? Ova či bez ova? My v tomto máme veľmi jasno, keďže moje priezvisko, naše priezvisko je Bella a tá koncovka ova sa nám až tak veľmi tam nehodí, nechcem teraz uraziť maminku a tak ďalej, všetkých, ktorí sa na Slovensku, všetky ženy, ktoré sú ova, Bellová, ale Lucia je Bella, čiže aj Dorota je Bella tým, že sme mali sobáš civilný na Slovensku a tým, že Dorota bola Polka, tak mala právo na to, aby tú koncovku nemusela používať. Čiže naša dcera je Lucia Bella. Tak toto je také naše obľúbené miesto. Za nami je Tauron Arena, kde bývajú koncerty, športové veľké podujatia a
cez leto, vlastne už aj teraz je tu otvorený tento park, kde sa dá kúpiť dobré jedlo, kde sa dá priniesť vlastné jedlo, bývajú tu rôzne akcie. Pred 2 dňami to boli Áno, obrovské dni rodiny. Kulminácia dní rodiny, kde tu boli davy, deti. Bolo to úžasná akcia, kde fakt deti vedeli sa vyšančiť, vybehať. Rôzne veci boli organizované pre deti, takže naša malá bola tu prešťastná. Vrátili sme sa domov zničení, ale šťastní a spokojní. Za týmito stromami je park lotníkov, kde aj múzeum lotníctva, čiže letectva. Sú tam vystavené rôzne lietadlá, čiže znovu ďalšie je veľmi zaujímavé miesto pre rodiny s deťmi a naozaj sa tu dá stráviť veľmi veľa času a hlavne takto v lete alebo na jar, keď už to počasie takéto, tak je to super. Veľmi často tu bývajú aj také rôzne akcie, že nejaké festivaly, výstavy a tak ďalej, čiže tiež sa často tu, máme to blízko na bicykloch, čiže chodívame tu. Lucia tu bola na kavaliade, čo je také konské podujatia, takže predstavte si kone, živé, obrovské kone v tejto Tauron arene. Tiež to bolo super. Ja si myslím, že nič netreba zlepšovať, aspoň nevidím nič takého, ten vzťah pekne, prirodzene sa pomaličky vyvíja a sa buduje. Čo si ty myslíš? Ja by som chcel len ľuďom odporúčiť, aby viacej cestovali, aby viacej poznávali tú krajinu. A to teraz nehovorím len o Krakove, ktorý ponúka neskutočné možnosti, ale celkovo, aby ľudia viacej navštevovali Poľsko a rovnako, aby Poliaci viacej navštevovali Slovensko. A to je najlepší spôsob, ako sa poznáva tá druhá kultúra, ako sa tie vzťahy zlepšujú, upevňujú.